Čaute ľudia, mám tu pre vás nejakú novinku. Dnes na mojom webe, na mojej fanpage Igor Ileš Pro Bodybuilder and Personal Trainer môžete nájsť link, respektíve predregistráciu na moju novú web stránku, kde vlastne pôjde o to, že pripravujem pre vás, pre všetkých tých ľudí, ktorí sa zaujímajú o mňa, o moje služby, čo ponúkam, čo poskytujem, aký servis ponúkam zákazníkom, a vlastne novo spúšťajúci web, ktorý bude zahrňať aj zónu membership. To znamená, že bude tam nejaký mesačný poplatok, ktorý sa vždy uhradí. Budete mať na mesiac preplatený membership, to znamená zónu, kde budú sprístupnené súkromné informácie ohľadom jedálničkov, tréningových plánov, suplementačných programov a teda jednak mojich, ktoré nikde nezverejňujem. To znamená, že sú súkromné informácie ohľadom prípravy. Bude to obsahovať aj nejaké videá, čo sa týka vyššej formy suplementácie, by som to nazval. Samozrejme tam budú sprístupnené aj jedálničky mojich klientov, s ktorými buď v súčasnej dobe nespolupracujem, alebo sú to jedálničky a suplementačné plány, ktoré majú už charakter neaktuálny. To znamená, že nie sú to klienti, s ktorými spolupracujem v súčasnej dobe, ale napríklad rok staré jedálničky. To znamená, že viete si zhruba vždy spraviť za cenu mesačného membershipu nejaký obraz z toho, jak má vyzerať jedálniček, jak máte fungovať v danom období, jak by ste si mali rozhodnúť suplementy a podobne. Takže toto by som chcel vás oboznámiť s touto novinkou, vlastne, ktorú spúšťame už teraz. Nie je to ešte spustené na 100%, pretože z prvotí chceme zistiť záujem, aký bude záujem medzi ľuďmi, a práve preto je tam tá predregistrácia. Predregistráciu nájdete aj na mojom fanpage, to znamená hneď úvodné info a úvodný blog alebo príspevok na nástenke. Samozrejme bude to aj na mojom klasickom akaunte na Facebooku, len s tým rozdielom, že nie každý si ma vie nájsť, pretože stále sfigurujem s azbukou, takže je to trošku komplikovanejšie, ale v prípade, že si ma nenájdete na klasickom akaunte, určite navštívte moju fanpage, kde sa dozviete vždy najaktuálnejšie informácie z prípravy, fotky a tak ďalej a tak ďalej. Ďalej link môžete nájsť aj na mojom IG profile, na Instagrame, ktorý je spárovaný aj s Facebookovým, takže tam by tiež nebol problém. Vlastne ma tam nájdete taktiež pod menom Igor Ileš, čo tiež není problém pre mnohých. V prípade, že niekto z vás používa aj Twitter, nájdete ma aj na Twitteri, na LinkedIn, čo je viac menej pre biznis a podnikanie. Potom na Google Plus sa tiež nachádzam. Ten Tumblr, ktorý ešte spúšťam, ale nemám ešte vychytaný, ako funguje, ale tiež to má budúcnosť. V podstate som skoro všade. Na mojej fanpage nájdete vlastne všetky sociálne siete, kde som logovaný, registrovaný, kde zdieľam príspevky, informácie o mne, o prípravách, o súťažiach. Čo sa týka mojich nejakých najaktuálnejších noviniek, ako isto viete, podarilo sa mi podpísať zmluvu na rok s oblečením MMA Sportswear. Ďalej pokračujeme v spolupráci s Particle Peptids, čo je veľmi prínosná, plodná sponzorská spolupráca, za čo si ich veľmi vážim. Samozrejme, možno novinka, ktorú nechcem ešte predbiehať, ale možno sa stanem členom úspešného tímu suplementačnej firmy. Uvidíme, čo z toho bude, a potom vás o tom budem informovať. Samozrejme, najbližšie plány sú 12 až 14 máj, Pro Series Body Power PCAA federácia v anglickom Birminghame. To bude taký prvý štartovací mostík, a samozrejme
Druhou vrcholovou súťažou, na ktorú sa tohto roku budem pripravať, budú relatívne asi iba dve. Asi iba z toho hľadiska, pretože jednak finančne to náročné, práci je veľa, prácu treba mať, potrebuje človek peniaze, takže skôr mi to nestojí za to, aby som sa hnal na každú druhú súťaž, ktorá pre mňa nemá nejaký vyšší význam z hľadiska zisku alebo niečoho, z hľadiska preferencií alebo nemá nejakú prestíž. A druhou súťažou bude Svetový pohár alebo majstrovstva sveta Federácie NABA v ruskej Moskve, kde sa pokúsim zabojovať o titul a uvidíme, čo to dá, jak motika vystrelí.